Dobrý deň, dámy a páni. Ja vás vítam u nového videa, u hry War Thunder. No a ako si môžete všimnúť, od minula som veľmi pokročil, keďže naposledy som mal zostavu tunak. Tigra, Ečkového a Dčkového Pantera. Získal som Ačkového Pantera. No a mám tu teda už pár dní vyexpeného získaného Tigra 2. Nejako mi teraz zabehlo, takže nebudem to obkecávať ďalej a poďme rovno na to. Prvý gameplay bol mega dobrý. Mal som už takmer aj na prvý nuke, ale zomrel som, takže nebol tam. A presne na tejto mape, ale tak toto bude, už vidím jak o ničom, lebo je to na obidvoch stranách, takže zoberieme si teda hneď Tigra 2. A počkajte chvíľu, tak. A ja si myslím, že už to moc nehučí. Ak hej, tak sa ospravedlňujem. Respektíve pravdepodobne natočím druhé video, ale dúfam, že teraz už je ten zvuk dobrý, lebo ja som skoro húchol. No, nejdem asi útočiť na Ačko, aj keď nie. Poďme skôr pozrieť na to Bčko. No a toto video by som chcel, že mega zostrihať, alebo teda zostrihať, pohrať sa s ním. Dúfam, že to bude dobré, keďže mám nový strihací program. A mám na vás otázku, či by ste náhodou nemali záujem o sériu Minecraft Zombie Apokalypsu. Mám celkom dobrý mod. Ak by sa podarilo, tak by som aj s kamarátom hral, ale neviem, ako sa mi podarí urobiť server a tak ďalej. Všetko dokopy okolo toho ešte neviem, ako by sa mi podarilo, ale nebolo by to, že jedno dlhé video, že o 100 dní v Minecraft Zombie Apokalypse, ale bolo by to teda na viacero videí, na takých kratších. No a ja tu zatiaľ nikoho nevidím. Že nikoho, okrem teammateov. A tam hore sa mi zdá, že bude pravdepodobne Helketa, alebo ešte Pershing. Ale no, skôr volačo ruské rýchle. Dlho som nenatáčal, lebo som nemal motiváciu jednoducho. Ale teraz ma to zas nejako nakoplo. No, hovoril som, že bude volačo ruské. Poď. T44. Nádherne pravý kill. Rovno zacúvačky. A môžeme ísť ďalej. Ja len dúfam, že nás tu z boku volačo nevypne, lebo nekúpil som si zálohu. Ale volačo tu je zase pod. No to je dobre, tak už není. Teraz, ak sa nemýlim, expím Pumu, ale teda skúmam. Lebo na ten štýl, alebo teda na ten smer sú potom dosť silné aj rýchle stroje, ale nie sú tam, nemám ich tam vyskúmané. Tak som sa teraz s tým smerom vydal. A ak sa mi tento gameplay s týmto tankom teraz nepodarí, tak to asi katnem a pôjdem na ďalší. Čo to je?
bol za tank? No, každopádne to ruský tank a snad nie je niečo. Áno. A hen tam som nič nevidel. Tak, a teraz. Tak ma tu nič nevypne, tak pôjdem sem na tento most a pôjdeme na druhú stranu. Nemám žiadnu taktiku. Proste len idem. Lietadlo na tomto BR-ku vôbec nemám. Ale to nevadí. To vôbec nevadí. Ukážme sa, hen tam nič nie je. Pekne. Ešte volá, čo mi tu spatla tá bomba. Ojojoj. Ale to neviem, čo je. Nič som tomu poriadne neurobil. To je IS jednotka asi. No. Prejdeme tu nad zákop. Ináč, ak by ste chceli, tak môžeme si dať aj tú prvú svetovú. A ja som teraz zle natočený. No, to už je lepšie. Dobre, netrafil ma. A... Lebo tí Rusi majú strašne zlý mínusový. Nevedia do mínusu moc dobre zameriať. No, tak. No a ak by ste chceli, môžem aj od nich dať nejaký ten gameplay od Rusov. Ja sa tu obávam, že on vyjde a... Pekne. Ona je strašne rýchla. To je moja nevýhoda. A dobre. Kde si? Pekne. Troška máme delo. Ale to nevadí. Aby som sa možno tu niekde zacúval. A tu si ich budeme vystriehľať. Lebo hen tam majú hneď spawn. Takže toto sme dobré miesto vybrali. Pripravíme sa takto hneď na ústup aj. Ale tu musím byť hneď pripravený. A to ja nie som. Aspoň teraz som nebol. Aj po mne. No. Nevadí. Dobrý gameplay bol. Ja to teraz dohrám a vidíme sa u ďalšieho gameplayu. Takže prvý gameplay som dohral. Nič moc som neurobil. Všetky killy boli len s týmto tigríkom. No a môžeme ísť na ďalšiu hru. Určite napíšte o tom Minecrafte, že či ho chcete do komentáru. No a bla bla bla, ekonomika, bitvy. Môžeme ísť na to. Čo máme za mapu? Holandsko. Iha. Holandsko. No. Ideme na to. Na to bomby ideme. Máme tu 2 háčko a nás. Takže 2 Tigre 2. Máme tu
Ečkové tigre, Dčkový panter, Ačkový panter, jednotkového tigra, Háčko a teda 2 tigre dvojky. Ak bude Pershing, čo si myslím, že bude, to je bez problémov. Keď budete chcieť, môžem vám do shortu alebo na TikTok dať slabiny týchto amerických šeliem, ktoré na tomto battle ratingu môžete stretávať. No a ono je to vlastne jednoduché. Ten Sherman Pershing do predného pancieru, tam by ste ho mali skoro všade prebiť. Najlepšie je to samozrejme teda pod gulomet. Nejako kašlem zrazu. Ale teda som taký, doteraz som nebol. To nevadí. Takže pod gulomet samozrejme a do predného pancieru. U tej T-34 či T-29, či čo to je, to už je ťažšie, to je ten ťažký tank, kde trafiť. Najlepšie urobíte, keď ho trafíte asi, no presne henten. Nič som mu neurobil. Našťastie, neviem to je čo, Sherman, nádhera, netrafili ma. Aj po mne. A to není. Ako veľa som vydržal. Sa mi nezdá. Už som nevydržal. Ale ty kokos, akože naozaj chlapci nevíte kde strieľať. Ako ja som rád, že nevedia. Len ten Sherman akože neviem. No pomôžete mi volak to opraviť, akože telce. Úplne somári. Čo som zase dostal za tým. Jaj, to už bol taký kill proste, keby ma aj hentí pomohli opraviť. To mal byť môj. Ale tak čo je? Vážne nevíte kde? No, sme opravení. To. Stade to. Ja to zoberiem tu na poza domy. Nechcem riskovať. No a... Len to bol čo? Kde? Sherman to bol. No, prohrávame. No. Máš pravdu. No. Tu bola čo je spotnuté. Ale... Ísť bola kde. Ešte, že mám takú dobrú spiatočku. To akože... Velice dobrú spiatočku majú. Tieto tigre dvojky, alebo teda minimálne tento. No ja sa bojím, že tam je tá tečka americká. Není tam, ale ja sa stiahnem. Od koho skade? Zadom. Ach, toto bol teda výborný gameplay. Úplne mega výborný. Dobre, takže ja si ešte toto dohrám a hneď som tu. Takže môžeme ísť ďalej na to. Nejaké moc veľké zázraky bohužiaľ nedávam, ale tak čo už. Dneska nemám nejaké moc veľké šťastie asi. Ale dúfam, že v tretej bitke sa to tak nepolepší. No. Takže. Tiger 2 je dosť snajperský tank. Ale videli ste, že ten predný pancier sa celkom oplatí využiť. Toto tu je úplná hatlanina. To mesto, takže ideme priamo vpred. A skúsime si tam niečo nafarmiť, nejaké kilíky.
Každopádne začalo ma baviť aj Enlisted, to znamená, že ak budete súhlasiť, budem natáčať aj z neho. Chcel by som každý druhý deň vydať video v týždni, takže najbližšie chcel by som, aby toto video vyšlo v nedeľu, neviem, jak sa mi to podarí, takže najbližšie pravdepodobne vyjde v utorok a môžeme ísť na to. A videá hlavne budú vychádzať, keď vonku nebude pekné počasie, keďže už je tu jar a pekné počasie už býva väčšinou, dosť často. Takže budem skôr vonku ako vnútri za kompom sedieť, ale keď už vyjde po nejakých pravdepodobne do 3 dní sa budem snažiť vydávať videá, tak malo by byť v dobrej kvalite, respektíve pokúsim sa. Čo tu máme za konzerváciu? What? Yes. Of course. Neviem, čo povedali. No nevadí. Ruština. Tam už ide nejaký rýchlík. A už nejde rýchlík. Proti komu sme? No, Izrael je na našej strane, to akože nesedí, ale tak som rád, lebo na naše šikmé panciere nemecké majú dobrú medicínu oni. Takže. Máme tu niečo naľavo. Ja sa tu nemôžem otočiť na bok, lebo to je úplne najväčšia slabina, akú s tankom môžete ukázať. Najväčšia. Ajajaj. Brzdí. Nádhera. Ja som vedel, že toto bude dobré miestečko. Sme za takým kopčúrikom. Takže... Pershing. Oj, dobre. Troška vyššie. Nízko. Ajajaj. Aj po nás. Tak, bohužiaľ, gameplay nevyšiel. To nevadí. Vidíme sa u ďalšieho videjka. Pravdepodobne buď u Enlisted alebo u Minecraftu. Takže, čauko.